My by sme mali vedieť, že Dialino býva, strýco, ne, Kapo? No? A ty víš, kde býva? No ne. Jak to zistím? Že se spýtam, ne? Strýco Al Capone here is where? Motherfucker. Hej, chlapec! Lebo ty si pekný, ne? Lacike, No? počúvaj. Není ti to tu divné, že tu by bol strýko Al? Tu. No strýko, ne? Strýco Alino? No. Ne. Možno má rád kamene. Na zdraví. Počúvaj, chlapec môj. Adresa sedí. Adresa sedí, Láčik. Istý si? Na 100%. Puco, my sme došli velice neskoro. Môžeme sa vrátiť domov. Počuj, nezasunieme Černošku. Ale Láčike. Dobre. Mohol napísať, že zomrel.